Jsme zpět. A nevypadá to vůbec dobře. Tak to jsme není dlouho naspět teda. Bohatstvo. Je to ťažké, velmi ťažké. A jsme asi mrtví. Ne? Já len tak, lebo byl v šachtě balón a ještě k tomu na nás aj králík vybehol, to není bohu jaká kombinácia. Ale zmákli jsme to. Nesmej sami. Nezabudni, že já už jsem skiloš. Ježišmarja, až to plácam. Máme problém. Balún, haha, ty špina jedna. No jo, kačka. To jsme posrali, ta nás zabije na 150%. Ne? Dobre, díky, si hodná. Mám to u teba. Že si ma nezabila. Freddy, vítaj. Druhá hodina. To je málo. Dosíde. A potřebujem natáčať. Si posral celé, no já vím, že jsem to posral. Ježuš Maria. Foxy je tu, mutant Foxy. Nestíhám. Prečo já? Já jsem byl vždycky tak hodný. Zas dosíde, kačka. Ne? Ešte nie. Buďte hodní na mňa, prosím. Druhá hodina ešte. Ty brďo. Prestaň. Ježiš, čo robíš toto? Zbožňujem tě to jeho... Z matky, no a jsme mrtví. Ještě nie? Dobre. Ještě ma nechají chvilku žít, oni jsou tak hodní, že to kdo je. Haj. Tu balón, dobré. No ty jsi hodný, no, jsme mrtví, nemáme zvonkohru, nemáme nič. No a teraz nás vystraší jen ten debil kvůli tej kačke. No ještě nás stihla aj kačka vystraší, tak ty jsi hodná, díky. Je to hodně špatné, hodně zlé. A já vůbec nevím. Nevím, co k tomu vyše dodať, prostě jsem zahrál teraz fakt dost zle dneska. Je to hodně rýchle a nějak se na to můžem soustředit. Jako zmákneme, keď nie dneska, tak určitě do pár dní tu noc zdoláme. Myslím si, že ten prvý pokus bol asi zatiaľ najlepší. My jsme se dostali do nějaké čtvrté noci, o který jsem se tam ani nedostal cez tretiu. No uvidíme. A ta maska musí být pěkně smradlavá, ty kokos. Tolkého nasadzovania. Klikni na ten raťafák. Hello. Takže balón ide do šachty, ok? Takže musíme na ho dávať bacha. Že keď povie haj, tak je v šachte už. Tak už si ide pre nás. Šmejd jeden. Dvojitá Foxy. Králíka jsem čakal. Možná není taký debil, že nás zabije už teraz.
Som prekvapený. Ježišmaria. To vidím na kačku teraz. Oni sa tak pekne striedajú na mne. Kačka, králik, králik, kačka, dokonca ma dneska vystrašil aj normálny zajac. Balún! Vystrašil ma aj normálny zajac, čo som v dvojke ešte asi ani nevidel. Najskôr prišiel prvý Freddy, potom prišiel druhý Freddy a za ním skočil na mňa králik. Jože, čože? Že čo to je? Oh, Foxy. Aha, už sme mŕtvi. My sme už vlastne mŕtvi, pretože sme nevystihli Foxy. Díky. Tak, skúsime to ešte raz. Dneska a naposledy. Tak držte palce. Je to fakt ťažké už. Celá je to posledná noc. Teda posledná, no. Predtým ako nám napíše The End, potom sa ešte samozrejme dá hrať. Mňa bolí už noha. Takže nemôžeme očakávať, že by som to ja na tých pár pokusov, čo ja dnes stihnem spraviť. Že by sme to prešli proste. Hoci to budeme musieť odtrpieť pár dní ešte, no. Uvidíme. Ale určite sa nevzdám, dokým tú hru neprejdem, takže... hello. Žiadne hello nebude, ty hovado. Hodíme si masku, aj keď je klid. Ratafak, haha. Už sem zase dosíde nejaká špina. No, to je len Foxy, to je v pohode. Natočím si plnú, pretože môžem. Haj. Tu si sa ľudie. No jo, dvojitá sila. Haj. Teraz nechám trošku dlhšie. Pretože som si není istý. Ničím. Foxy. Zas je tu hore? Nie, dobre. No jo. No jo, Kájo. To nejako rýchlo idete, hoči na mňa. V prvej noci. Za to pletie v prvej hodine, ty kokos, nie noci. Však už trošku sa naučte slova. Ono sa to v tom chaose dosť pletie. Dnes ide do šachtičky. Je to králik, teraz vyletí. Nie? Juhu, toto som ho... Ne. Oh, buď hodný. Ty brda. Tak toto bolo... mocné. Ja vôbec nestíham tú pravú šachtu osvecovať. Nie, teraz nie, keď som Freddy ho ubránil, nie. Buď hodný, díky, tretia hodina. Nie, toto už je v ríti úplne. Buď hodná, kačka. Prežili sme obi dvoch. Ako vážne? Ježišmaria. Som vedel, som to posral, nestíhal som už vôbec nič, aj keď...
Takže to bude dnes z dnešného videa všetko. Naposledy nás vystrašil Freddy, čož som fakt ja pokazil. Moja chyba. Tak možno na budúce. Tak ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite zanechať like, napísať nejaký komentár, dať odbier kanálu pre sledovanie celej série. A ja sa teším na vás v ďalšieho videjka z Five Nights at Freddy's. Tak zatiaľ adios.